Dáma a páni, chcem vám istým spôsobom predniesť text, ktorý má okolo 22 strán. A súčasne, okrem toho, že ja tu poviem niečo, ja by som sa chcel tiež aj od vás niečo dozvedieť, tak aby to, čomu sa ja aj na základe svojej osobnej skúsenosti, ktorú som pri návšteve pánovi docentovi rozprával, keď sedel u mňa v kancelárii v Prešove pred istým časom, aby som sa aj ja niečo dozvedel aj z takej nejakej tej ekonomickej stránky, v podstate, aby sme zároveň chcem konštatovať, že odliadnúť od toho, čo povedal pán uvádzajúci, že budeme spolupracovať, ja tiež so svojimi spolupracovníkmi chápem toto a chceme urobiť taký väčší projekt, ktorý by mal názov Kantove univerzálne idei rozumu a súčasná spoločnosť, pokus o filozoficko-kritickú analýzu súčasného stavu veci verejnej. K tomu samozrejme potrebujeme zozberať isté fakty, isté empirické údaje. No a ja napríklad sa priznávam, že ja už nesiaham po tom dovoze zahraničnej literatúry, ale spolíham sa na naše zdroje, pretože máme vynikajúcich autorov, ktorí píšu do istého denníka názory a tam človek získáva vlastne také prvé pohľady alebo prvý prienik od filozofie smerom k tej sociálnej realite a bude treba si aj isté pojmy osvojiť a prípadne inkorporovať po istom čase do kategoriálneho aparátu filozofie. Svoj príspevok uvádzam takým nejakým základným motom od Herberta Schnedelbacha, ktorý pred istým časom s Eckhartom Martensom veľmi veľa urobili preto, aby opäť filozofiu vniesli do takých nejakých súčasných pozícií, do súčasných úvah a tak ďalej. Vyšlo im viacero prác a táto myšlienka hovorí, že filozofia nám slúži na to, aby sme si dokázali ujasňovať svoju ľudskú a sociálnu situáciu. Zároveň nám umožňuje, aby sme dokázali odolávať každej forme autoritatívnych väzieb na osobnosti či systémy. Jej základnou dispozíciou je duch kritiky. S týmto pojmom kritiky sa stretávame aj v Horkheimerovej štúdii, ktorá bola publikovaná v slovenčine, myslím, v 99. roku Spoločenská funkcia filozofie. Toto svoje vystúpenie rozdeľujem do troch základných častí, tak aby som mohol niektoré časti aj vynechať, pretože ten text je široký a potom by som bol karhaný, že naťahujem čas. Tak chcem vlastne v takej hutnej podobe podať svoje názory, ktoré mám a ktoré už som aj publikoval, aj jednoducho debatujem s vami. Teda tú prvú časť by som pomenoval, že je to návrat k filozofii dejín. Tým nechcem istým spôsobom niečo vonkoncom nie suplovať alebo čo, ale chcem pripomenúť, že pri takýchto úvahách, a odvolávam sa aj keď som dostal tézy na túto konferenciu, že tam bolo poznamenané v tých tézách, že takým nejakým základným médium, ktorým toto môže byť realizované, že to je filozofia dejín, tak sa ospravedlňujem aj tým, ktorí tu včera rozprávali o Marxovi, prípadne o iných mysliteľoch. Ja teraz budem trošku uvádzať niekoho iného. Po druhé, dovolím si na tomto ctenom fóre predstaviť metodológiu, ktorú som odčítal od Immanuela Kanta a je to jeden výrok, ktorý potom chcem istým spôsobom dokumentovať. No a po tretie by som sa pozrel na to, a tam by som naozaj čakal aj takú nejakú debatu, diskusiu, aj to, aby som si aj ja mohol niektoré veci, ako to vy vidíte, nazerať, to je tá otázka, zodpovednosť v kontexte zmien po 89. roku. To znamená, to je závažná vec, o ktorej vlastne nikto nám nevie povedať zásadnú pravdu o príčinách, to môžeme iba istým spôsobom analyzovať. Keď som sledoval, ako som mal prísť do Bratislavy, asi 2 dní som sledoval vysielanie Českej televízie, tak viem, že český prezident poriadne rozbúril tam hladinu, keď vlastne povedal, že revolúcia sa začala až tou správou o smrti Martina Šmída, čo správa nebola, lebo to bolo vlastne niečo vymyslené. No a potom sa samozrejme objavujú aj iné veci, ktoré sú s týmto spojené. Takže svoj príspevok začínam formuláciou teda toho, čo je filozofia dejín, kedy konštatujem, odvolávam sa na známeho autora Oda Marquarta, ako je často modou na Slovensku, ktorý mal svojho času Schwierigkeiten mit der Geschichtsphilosophie, ťažkosti s filozofiou dejín a pokúsil sa
istým spôsobom tam naznačiť. On má presne takú nejakú základnú definíciu, o tom aj profesor Horina, ktorý tu bol, napísal článok, keď sme boli na konferencii v Košiciach, kedy hovorí, že filozofia dejín to je datovateľný mysliteľský útvar, on ju lokalizuje do 18. storočia a hovorí o tom, že filozofia dejín to je mýtus osvietenstva. To je dosť také paradoxné vyjadrenie, že potom prídu ďalší a povedia niečo o sebavytváraní, sebainterpretácii človeka, takže toto by som tam nechal. Len podstatné je to, že on túto filozofiu dejín istým spôsobom charakterizuje cez väzby na jednotlivých autorov, hovorí o nerevolučnej občianskej filozofii, tam uvažuje napríklad o Heglovi, potom hovorí o filozofii, ktorá preferuje minulosť, tam spomína v rámci dejín Jean-Jacques Rousseau, no a potom do hry vracia aj Marxa, ktorého pozíciu nazýva, že je to futuristický antimodernizmus. Z iného kategoriálneho jazyka by sme mohli povedať, že to, čo Marx prináša, to je dôraz na tú budúcnosť, ktorá je už za našimi humnami alebo za našimi dverami, pretože on vychádza z toho, že niečo pochopil to, čo tieto dejiny ženie dopredu. Ale to je samozrejme na ďalšiu debatu. Toto je len taký nejaký bezprostredný úvod. V tomto smere by som chcel pokračovať ďalej tým, že do takého nejakého pojmového kategoriálneho portfólia filozofie dejín patria okrem množstva iných pojmov a problémov aj takéto, ktoré na druhej strane istým spôsobom sú parametre toho, aby sme mohli tú, ktorú koncepciu o dejinách nazvať, že to je filozofia dejín a dať jej ten honor. Sú to minulosť, prítomnosť a budúcnosť. Otázkou však je, ako to teraz u nás vyzerá. Takže pozrime sa na to. Odvolávam sa na myšlienky Bonhoeffera, ktorý tiež istým spôsobom niečo napísal. Mám na mysli jeho, a bolo to preložené v slovenčine, do slovenčiny Dedičstvo a rozklad, kedy sa zameriava na dejinné dedičstvo západu a nastoluje tam svojské vnímanie času, ktoré by sme jednoducho mohli povedať, že minulosť je pre nás akoby stratená, že sme prikovaní k prítomnosti a že budúcnosť je predmetom nejakých možno že očakávaní, nejakých lotérií a tak ďalej. K tomuto chcem povedať ďalej asi takto. Dnes žijeme podobne. Zabúdame na minulosť, presnejšie povedané sme nútení na ňu zabúdať, pretože sme v prítomnosti atakovaní množstvom informácií toho najrozličnejšieho druhu. Zabúdanie účelové. Historická skúsenosť nie je predmetom úvah, historická pravda sa prekrýva ekonomickými záujmami, historická pamäť nie je oživovaná ani sa nerozširuje. Skôr sa pomaličky istým spôsobom vytráca. Ako keby sme žili iba touto prítomnosťou. Kantovsky sa teda môžeme pýtať, aké dedičstvo zanecháme tým, ktorí prídu po nás. Mojím skromným cieľom je povedať niečo určité istej spoločenskej zmene, ako podnet pre úvahy. Teda nie taká nejaká zásadná informácia, zásadná pravda, ale skôr podnet. Tým sa vraciam ku Kantovi a kladiem si otázku, ako v tomto smere sa budú dívať na nás naši potomkovia. Je však známe, že dejiny píšu vždy víťazi. Aspoň tak tomu bolo doteraz. Prichádza čas, alebo je tu čas, istým spôsobom pozrieť sa na našu súčasnú spoločnosť a podrobiť ju kritickej analýze. V tomto prípade je potrebné začať od našej svojráznej, veľmi svojráznej revolúcie a predovšetkým uvažovať, aj tuto už možno bolo častokrát nastolené v iných referátoch, o jej sociálnych dôsledkoch a hľadať zodpovednosť, či skôr nezodpovednosť tých, ktorí od toho času nazývame, že sú našou elitou. Je to teda úloha náročná. Za takéto situácie je potom stojí na tom, ktorom jednotlivcovi, ktorý si vyberá túto cestu, vybrať si samozrejme aj svoje nejaké zdôvodnenie. Ja svoje zdôvodnenie som si vybral z jedného Kantovho výroku z roku 1798, ktoré povedal len tak bezprostredne v takej neformálnej spoločnosti. A vtedy on vyjadril takýto názor, ktorý tí, ktorí ho počúvali a ktorí si ho vážili, aj to samozrejme zapísali.
kedy Kant, citujem, povedal, nenachádzam žiadne poučnejšie dejiny, ako sú tie, ktoré čítam denne v novinách. Tu môžem vidieť, ako všetko prichádza, pripravuje sa a vyvíja. Ako sa pripravuje a vyvíja. Tým chcem naznačiť jednu podstatnú súvislosť, aby to nebolo tak, že sa vzťahujem tak tomu, čo bolo publikované, lenže v nemeckých pomeroch v 18. storočí takéto niečo patrilo k tomu, čo sa nazývalo publikum alebo budovanie učenej verejnosti. V tejto súvislosti som si kedysi, niekedy až intuitívne sa to mi zdalo, zapamätal som si jeden výrok francúzského politológa Rupnika, ktorý prišiel a tu k nám poskytol našemu jednému tlačovému médiu taký nejaký zásadný rozhovor a tam formuloval takúto myšlienku. To bolo niekedy v rokoch 2005, prípadne až 2007, kedy formuluje, zbavili ste sa komunizmu, totality, máte slobodu, demokraciu a fungujúci trh. Teraz, potom, ako som sa niekoľkokrát vracal k tomu, je potrebné si položiť takú nejakú rozširujúcu otázku, že čo nám to vlastne povedal, respektíve čo nám tým chcel povedať. Lebo my sme tiež už asi evidovali, bez ohľadu na to, či sme ekonómovia, že niečo sa tu realizovalo. Musíme teda istým spôsobom pripraviť si z filozofie na interpretáciu, okrem tej Kantovej východzej myšlienky, aj niektoré ďalšie veci, najmä tú vec, ktorú som už povedal, že k filozofii patrí duch kritiky. Pripomínam ďalšieho mysliteľa, ktorý hovorí, že podstatou každého spoločenstva je istým spôsobom zabezpečiť existenciu, trvanie, k tomu má rozličné množstvo funkčných zdejín prebratých akoby nástrojov. No a potom, samozrejme, je to aj tá štúdia, ktorú som istým spôsobom pripomenul, to je spoločenská funkcia filozofie, ktorej Horkheimer na rozdiel od tej tradičnej interpretácie novoveku, ktorá sa viazala na fenomén noeticko-kritickej línie myslenia, upozorňuje na problém spoločnosti a jej vlastne filozofickej interpretácie. Teda, politológ nám povedal, máme slobodu, demokraciu a fungujúci trh. To sa dá, to by sme mali a istým spôsobom akceptovať. Potom došlo k jednej veci, že v televíznom prejave, teda v televíznej debate, sa stretli dve veľké postavy, teda tých rokov konca 80., začiatkom 90. rokov. To bol poľský disident, aj prezident Lech Walesa a český senátor, myslím, že je teraz Peter Pithart. A oni tam vlastne debatovali na otázkach Václava Moravca a tak sa každý tam mal svoju agendu. Tak ten poľský prezident bývalý hovoril o solidarite, o demokracii a do toho vstúpil Peter Pithart s takým nejakým vzrušením alebo s takým nejakým, ako keby niečo objavil, hovorí, musíme začať budovať novú koncepciu kapitalizmu. No ale to, so mnou to tak trošku zamávalo, asi myslím, veď my sme doteraz niečo iné počúvali. Počúvali sme láska a pravda, sloboda a demokracia a tými istými ústami sa nám objavuje takéto niečo. Takže čo si my o tom máme myslieť? A teraz by som sa vás chcel tak nejako, nechcem pateticky, alebo poprosiť, aby sme v úvodzovkách v našich obmedzených možnostiach budovali tú historickú pamäť, aby sme si toto zachytávali, dávali do štúdy, niekde povedali, do skrip, do učebníc, tak, aby bolo jasné, že istým spôsobom máme kontakt s tým, čo sa deje. Teda my sme, toto je potom veľmi dôležité, vlastne, aby sme si k tomuto niečo povedali, že čo sa tu vlastne deje a čo máme my k dispozícii z hľadiska metodológie. Tak si zoberieme napríklad Angernovú metodológiu, pomocou ktorej napísal veľmi zaujímavú filozofiu dejin, kedy hovorí o požiadavke objasnenia pravdy a o multisubjektivite konaní. A to vzťahuje k rozličným udalostiam, že tam nie je iba jeden tábor alebo druhý tábor. Takže my sme sa potom dostali sme sa na západ pod tým, čo sa nazývalo transformácia. Tá transformácia sa rozvíjala, ako si to ja pamätám, uvažujem teda v pozíciách Československa od tých 90. rokov a mala také zvláštne vyvrcholenie predovšetkým v tom smere, že viedli sa z Prahy, vtedy, tak som to ja vidoval, dva typy politiky. Nepolitická politika a otázka transformácie. Teda skončilo to humanitárnym bombardovaním Jugoslávie a skončilo to vlastne tou prezidentovou amnestiou,
ktorou akým spôsobom si niečo za sebou zavrel. No a potom v slovenčine český politológ napísal, že taký článok, taký názor, bos všetkých bosov. To sme prebrali do slovenčiny, ktorá teda čo sa istým spôsobom viazalo. No a potom, čo sa týka tej problematiky zodpovednosti, či skôr nezodpovednosti. 24. októbra na Českej televízii v relácii Hyde Park boli zaujímaví hostia. Profesor Sokol, teda Patočkov zať, pokiaľ ja viem, a biskup Malý. Teda to boli tiež dôležité figúry z toho opozičného bloku. Všetko prebiehalo v tých médiách v rámci takej nejakej oficiálnej logiky podania tejto udalosti. Situáciu im skomplikoval v prvom rade potom jeden divák, ktorý položil takú otázku, ktorá išla k tomuto zodpovednosti a že či vidia a tak ďalej, tak profesor Sokol sa on na neho ako oboril. No a potom do toho zasiahol aj moderátor Klepetko, keď im položil otázku ich možnej zodpovednosti. Samozrejme, oni od toho uskočili a biskup Malý následne s veľkou mierou taktu pripomenul zásluhy bývalého kováže z ČKD, ktorý privliekol na Václavák 10 000 ľudí a potom oni hovoria, že a bolševik sa zľakol. Dnes je teda zabudnutým hrdinom. No potom tam bola samozrejme rýchla transformácia istých členov SK, ešte o ktorých hovoril tento človek, z ktorých sa stali ortodoxní pravičiari zakotvení v strane, ako by sa dalo povedať, transformácie. No a čudujte sa, svete, aj my máme takýto prípad. Kúpil som si minulú sobotu Šport, čítam tam rozhovor s Petrom Šťastným, ktorý bol veľký kritik, veľký nacionalista hokejový a zrazu posledný odstavec, čierno vytlačený, že socializmus, ako aj tí dvaja tvorili, že mal aj pozitívnu stránku, lebo že on z takej rodiny, dnes keby mal ako sa začínať s hokejom, že by sa istým spôsobom neuplatnil. Takže konštatujem v takejto situácii takúto vec, že istým spôsobom zapamätal som si aj takýto príklad, ktorý je podľa môjho názoru učebnicový. Vystupoval k otázke transformácie, krstné meno neviem, ale priezvisko bolo Tříska. To je v tomto mojom príbehu kľúčová pozícia aj v kontexte týchto úvah o zodpovednosti politikov, ktorý sám, ja inak mal tam také správanie, že som čakal, že docent Kokolovšek ho stiahne z obehu, ale on tam v priamom prenose povedal, že my keď sme išli do tejto akoby transformácie, že my sme počítali, že 80% podnikov padne. No a teraz my sa pýtame, oni videli iba podniky, samých seba, svoju genialitu, potom som videl ďalších autorov, ako sa k tomu vyjadrovali, ako si im to ušlo. No a samozrejme, my z našich podmienok poznáme jedno hrdinu, ktorý slúbil, že príde niekde z východu a donesie sem k nám 100 000 pracovných miest. Teda to sa samozrejme nestalo. Osobne si myslím, že brilantnú analýzu z hľadiska našich prameňov, ktoré máme na Slovensku, použil Vladimír Mináč v tej práci Návraty k prevratu. Vyšla pred istým časom, ja som si dal tú námahu a som si to prečítal, aj tú knižku vlastním, aj tu citujem v tomto smere, len s tým, že nechcem, lebo to je dlhý a výstižný citát, len chcem povedať, že on vlastne sa dostal na tú pozíciu, ktorú mal český kritický filozof Karel Kosík, ktorý hovoril o vpáde moderného človeka do stredoeurópskeho priestoru a tú istú vlastne takúto nejakú myšlienku vyjadril aj Vladimír Mináč, ktorý povedal, že už našich ľudí, to je jeho názor, ja sa k nemu samozrejme hlásim, že naši ľudia už nechceli sa dívať na bohato vyzdobené a bohato osvetlené výklady, tak ako to videli niekde inde, a chceli to mať aj tu. Len bohužiaľ, to už tu máme, len otázne je, že kto sa tam môže prísť pozrieť a kto tam môže prísť ako zákazník. Keby som mal skončiť, tak ešte dve veci. Alebo s tým, že chcem sa aj ja niečo od vás dozvedieť, z hľadiska pozície človeka. Kedysi Erich Fromm pri svojich úvahách o modernom človeku a o jeho slobode, o medziľudských vzťahoch napísal. Konkrétny vzťah jedinca k blížnemu stratil svoj priamy a ľudský charakter
a osvojil si ducha manipulácie a instrumentálnosti. Vo všetkých spoločenských a osobných vzťahoch platia zákony trhu. Potom je jasné, že vzťahy medzi konkurentmi musia byť založené na vzájomnej ľudskej ľahostajnosti. Inak by bol každý z nich ochromený, nemohol by plniť svoje ekonomické úlohy, bojovať jeden proti druhému a v prípade nutnosti sa nezľaknúť ani skutočného ekonomického zničenia svojho protivníka. Dnes sme u nás, podľa môjho názoru, svedkami toho, že do sociálnej sféry prenikajú takéto postupy, o ktorých písal Fromm, s tým, a to je horšie, že pomaly sa stávajú z nich skoro až normy. Pomaly sa z nich stáva až niečo, možno, že nie normy, ale niečo, čo je touto spoločnosťou istým spôsobom akceptované. Posledná myšlienka, ktorú vám chcem povedať a tým skončím, ako o týchto veciach a o tejto veci sa vyjadruje zahraničie. Dostala sa mi viac menej náhodne cez pána kolegu Hrušku, ktorý je tu na katedre romanistiky, istý článok, istá esej, ktorú mal, potom som sa s ním spojil, dal som si aj preložiť jeho štúdiu, to je odborník na stredoeurópsky priestor. No a on o týchto udalostiach jasne povedal, že toto bola druhá porážka Pražskej jary. Že 89. to bola druhá porážka Pražskej jary a niečo sa spomína aj u kolegu, ktorý ma hovorí dnes po obede, kolega Blaha, on sa tam odvoláva na jedného anglického autora, historika Thomsona, tam sa o tom uvažuje postupne. Takže, dáma a páni, ďakujem vám za pozornosť. Máme časový priestor na diskusiu. Navrhujem diskusiu ku každému príspevku, pretože tie príspevky sme predsunuli a oni sú heterogénne. Pán Páleš sa hlásil ako prvý. Podľa toho štvrtstoročia dnešnej revolúcie Martin Šímečka, ktorý práve s kolegami odišli z Osme, lebo ich kúpila Penta, urobil také významné, také ospravedlnenie, že prepáčte, že uvedomil som si zodpovednosť, že keby sa na dnes mladí ľudia pýtali, že čo ste porobili, tak sa cítim vinný. A hovoril o tom, že ako celé VPN a intelektuáli, že vlastne urobili revolúciu a potom sa sami všetci odpratali, nikomu sa nechcelo do politiky a že si nejak naivne neuvedomili, že oni úplne akože prenechali dobrovoľne celý priestor tým chamtivcom a takýmto ľuďom. A ako keby sám od seba si povedal, že ja sa čudujem, že nás neviníte, že ja sa cítim zodpovedný. A Egon Gál mi to takto podobne hovoril, že si to vtedy neuvedomili, že vlastne mali sa cítiť zodpovedný za to, aby dozerali na tú politiku. Ďakujem vám. No ja si pána Šimečku pamätám, ja som kedysi kupoval denník SME. Mám tam aj odloženú jednu Legofovú štúdiu. A pamätám si, že vtedy som ho prestal, teda kvôli jeho článku som prestal sa zaoberať týmto denníkom, pretože obdivoval chirurgickú presnosť amerických striel nad Belehradom. No tak to som si povedal, s tým, že boli takí presní, že trafili čínske veľvyslanectvo, pôrodnicu, dáke rádio, televíziu alebo čo. No ale potom napísal celkom zaujímavú štúdiu, teda esej v Pravde, kedy hovoril o tom, že toto je nový začiatok dejín. Teda jeden Hegelian povie, že to je koniec dejín, druhý povie, že je to začiatok dejín, takže nemáme vlastne jasnú direkciu, že čo, ako by sme to istým spôsobom brali. Ďakujem. Keď sa páči. Môžem? Áno. Ďakujem. Pán Páleš dal dobrý titul. Skutočne prečítajte si to, toho Martina Šimečku, lebo není to náhoda, ako sa prešlo 25 rokov, a až teraz autentické vyjadrenia aktérov, ktorí boli svojím spôsobom tribúni ľudu. Samozrejme, že Kňažko a Udaj, isteže, ale kto mal reálne takúto vnútornú moc v tých nových štruktúrach, nových zoskupeniach, boli títo dvaja protagonisti. Aj iní, samozrejme, ale určite oni patrili ku viac ťažiskovej skupine ľudí. A Šimečka tam hovorí jednu, nebudem to vedieť povedať presne, ale jednu vážnu vetu.
Keď my sme organizovali zmeny a zaoberali sme sa zvládnutím tejto situácie, tak medzi tým, on tam hovorí, že veľké, a teraz to slovo podnikateľské skupiny nie, ale o tomto významné veľké investičné skupiny, podnikateľské skupiny, že chytili ekonomickú moc v krajine. To je tá myšlienka, ale nehovorím presné slova, lebo to tak prišlo na mňa toto. Len on si musí tiež autor myšlienky uvedomiť, v tom čase v Česku na Slovensku neboli veľké ekonomické skupiny. Neboli. Boli bývalé nomenklatúrne kádre, boli bývalí riadiaci pracovníci, nikto nemal kapitál. To znamená, že ak on toto myslí, tak možno myslí západné investičné skupiny a podnikateľské skupiny. A teraz sa vrátim k tej vašej popisnosti a vy ste na začiatku povedal, čo vieme k tomu doplniť. Áno, transformácia, vy ste povedal toho Pinharta, ale skočíme rovno do transformácie. Transformácia bolo vlastne slovo, čarovné slovíčko, pojem, ktorý mal vysvetliť, ako sa ide bývalý štátny socializmus, vedome mu dávam atribútu štátny socializmus, aby sme, lebo nebudeme hovoriť komunizmus, vieme, čo hovorí teória, nižšie štádium komunizmu je socializmus, ale my sme mali štátny monopolný socializmus, kedy štát vlastnil všetko, až štát všetko riadil cez centrálny plán. Trh bol podriadený plán. Takže, tá transformácia mala ísť z tohto stavu do niečoho, čo Peter Pinhardt naznačil predtým, keď vy ste to zmienil, že hľadajme novú koncepciu kapitalizmu. Čiže mala vzniknúť takáto inklinácia dvoch rôznych foriem a nejaký spoločný prienik, ktorý by bol únosný pre nás. Takto napríklad rozprával aj Walter Komárek. Hej. Bavme sa o tom. Klaus, Komárek, Zeman, dnešný prezident, Čiska sa mi zdá, že buď bol chvíľu minister privatizácie alebo štátny tajomník a potom bol šéfom asi sa mi zdá, že strediska cenných papierov. Lebo ja som sa zúčastňoval majetkov finančnej delimitácie Československa, som bol v pracovnej komisii tej slovenskej časti a ja som prišiel aj s ním do styku. On sa trošku podobá na nášho Markuša, to zmatice, to je vysoký. Prosím, veci. No, máme malé času. Dobre, takže teraz takto. Keď sa vrátim k tomuto, podstata roku 89 a aj našej doby je to, že sme sa prinavrátili ku fundamentálnemu kapitalizmu a ku kapitálnym vzťahom. Ten idealistický nános, že urobme nového historického človeka, dajme histórii, dejiny, novú tvár, novú kvalitu, nový charakter, spomeňte si, prečo Marx označoval predchádzajúcich mysliteľov vrátane Kanta za idealistov. Takisto aj Hegela. Prečo povedal, že musí dialektiku postaviť z hlavy na nohy? To je o tom, že ekonomika a ekonomický substrát, chlieb, hýbe našim konaním. Nehľadajme filozofiu dejín starú alebo novú v oblakoch, hľadajme ju o tom, že ekonomické záujmy hýbu svetov, vždycky hýbali. Tu je len rozdiel v tom, že tradičné rody, ktoré boli v staroveku, stredoveku, nehovorím, že to išli priame linie, alebo nešli, kde sa skratovalo, pretože niekto bol bezdetný a ten rod nemohol takto pokračovať. Ale vždycky to bolo o majetku, o pozícii v ekonomike a z toho sa odvádzali potom aj spoločenské postavenie. Kto už mal spoločenské postavenie, stal sa aj politickou elitou. Áno, tak ten potom samozrejme, že pôsobil aj v ekonomike. Dnešná doba je presne o tom istom, preto tu máme grupirovky, ako je Penta, GNP, Strokapitál a potom kvázi individuálni vlastníci, ako je Vladopor, ako je William Široký, v Čechách sú zase iní vrátani. Takže nechcete vymenovať všetkých, prosím, položte otázku. Viete čo? Nepoložím otázku, snažím sa vstúpiť do takéhoto brainstorming dialogu s kolegom, ktorý s prednášajúcim,
ktorý povedal, že chce si vypočuť aj naše názory. Čiže ja som povedal svoj názor a ďakujem a majú možnosť aj iní sa vyjadriť. Bohužiaľ ma čas tlačí, že musím niekedy do diskusie zasiahnuť, nech sa páči. Ja nemám otázku, zaujímavá ma tam problém, ako o ktorom tu bolo hovorené už aj včera, bohužiaľ nebol som na tej prednáške, ktorý mal docet Mohoš, to bolo tie vlastne filozofie idejí. A tu ma zaujímavá, kde vlastne sa opiera o filozofiu, kde nám hovorí, že vlastne taký je názor, že vlastne filozofia idejí neexistuje, že je to minus osvietenstva a podobne. Keď si začnete všímať v rámci týchto problémov, aj o ktorých hovoríme tu, tak čo je dnes tendencia vlastne pomocou prostriedkov a propagandy a demokracie? Eliminovať vlastne historickú pamäť, predovšetkým historickú pamäť národa, v rámci globalizácie samozrejme. A ja si myslím, že to je veľmi ako nebezpečné a bolo by sa treba k týmto otázkam nejakým spôsobom vrátiť, pretože pokiaľ ide o filozofiu dejín, tak môžeme tie pristupovať z dvoch rôznych hraníc. Buď z parciálnych problémov, že budeme hovoriť o parciálnych problémoch, ako aj tu bolo hovorené, alebo ako hovorilo aj docenovo, alebo sa pokúsime urobiť vlastne syntézu, syntetickú filozofiu. Ja viem, ono je to veľmi náročné, ono to nejde urobiť z jednej filozofickej disciplíny, môže sa to robiť iba na základe vlastne syntézy interdisciplinárnych poznatkov, čo je samozrejme veľmi náročné. A samozrejme, že tam je treba potom samozrejme hľadať nielen povedal by som vzťahy medzi jednotlivými poznatkami, jednotlivými interdisciplinárnymi poznatkov, vzťahy medzi nimi samozrejme, z toho samozrejme potom vykázať, pretože keď už zovšetrecníme, tak z toho môžu vykázať určité všeobecné princípy, dalo by sa povedať, vývoja. To, čo sa hovorí, vie, teraz to sa smeruje k tomu proste eliminovať národný princíp. Čo si myslím, že sa nedá, pretože tak ako v minulosti vznikali štáty, vznikali ríše, tak sa zachovala sa rodina, zachovali sa, dalo by sa povedať, proste aj kmeňová príslušnosť a proste národná. Je to princíp, proste, ktorý obsahovania, dalo by sa povedať. Ja by som sa na tým príletom prírodosti vlastne upozornil, alebo dať do pozornosti moje dve publikácie, ktoré som vydal jednu z roku 2001, tam som vydal, to je Dávnoveká Európa. A druhá vyšla tohto roku, Zamlčané dejiny, vyšlo tisíc exemplárov v apríli a je mi predaná. Takže zrejme po tejto literatúre tu zlo sa kohla. Upozorím na to, nie preto, aby ste si to kupovali, alebo niečo podobného, ktoré hovorím, je to vypredané, ale pravdepodobne dojde do tlačí, aspoň teda mám na budúci týždeň rokovanie teda s vydavateľom. Pritom tá cena není tak proste láková, pretože obidve publikácie, jedna je bola za 29 eur, sa predávali, tak je to dosť drahé, ale napriek tomu, že na slovenské pomery, proste, keď si to zoberiete, aké sú, týždeň, kde je teda oblasti, tak si myslím, že to je úspech a zrejme začína hák po týchto tématoch a myslím si, že by bolo dobre aj v budúcnosti, keď budete uvažovať na takýchto konferenciách, to je správne hovoriť o súčasnosti samozrejme, ale tá súčasnosť musí vypadať z tej historickej pamäte z toho proste, čo tu bolo treba 2-3 tisíc rokov. Ja som sa to pokúsil na veľmi širokej bázi toto zmapovať a je to filozofia dejín. Filozofia dejín syntetická, čiže nie len parciálna, som sa pokúsil syntetickú. Nebolo to jednoduché, pretože som sedel 10 rokov za počítačom a robil tú prvú publikáciu, ale myslím si, že sa to podarilo, pretože aj odborné verejnosti zatiaľ je ako prijímaná veľmi osobitie. Toľko som chcel ako k tomu. Ďakujem, chcete vyhovoriť? Ja som rád, že sa tu objavuje takýto záujem a ja môžem iba potvrdiť, čo pán kolega povedal, že v rámci filozofie dejín poznáme dva základné modely. Jeden je historický, to znamená, že sa skúmajú dejiny západu od Herodota, Tukidida, cez Aurelia Augustína až smerom k tým súčasným. A druhá vec, to je taký systematický princíp, ktorý uvažuje o národnom vedomí, o tej pamäti, o tom, čo kolega povedal. Takže to môžeme iba privítať.
No, môžem odovzdať slovo pánovi Michalovi Fričovi, ktorý je doktorantom na katedre filozofie Filozofickej fakulty. Nech sa páči.